Čaute, mám potrebu neuveriteľnú vyjadriť sa k jednej veci, lebo ako viete, od dneska štartujeme SkyTeam výzvu, ktorú som vám zdieľala, no a prišli mi nejaké správy, respektíve také informácie, že jak je všade teraz veľa týchto traderských spoločností, ako všetci odžubávajú, ako všetci sľubujú, že budete mať neuveriteľné zisky, nemusíte nič vedieť, nemusíte nič robiť, stačí, keď si budete zadávať vlastne iba signály nejaké, ktoré dostanete do aplikácií. Stop, nie. U nás nie. To, čo vám vieme slúbiť my je, že u nás dostanete vzdelanie. Za tých 14 dní minimálne to základné vzdelanie, ako sa orientovať na finančnom trhu, nejakú stratégiu a nejaký risk management. A potom vlastne neustále ďalej sa treba vzdelávať. Vzdelávame sa tu spolu. My sme vzdelávacia akadémia, nie akadémia, ktorá sľubuje neuveriteľné zisky za krátke obdobie a bez toho, že by ste museli niečo robiť. Nie. Musíte na sebe makať, tak ako sa vyvíja trh, musíte sa vyvíjať aj vy. Vy sa musíte naučiť sami vyhľadávať si obchody, sami si ich zadávať a toto robiť neustále. A potom už podľa toho, ako ste šikovní, koľko času tomu venujete, toľko peňazí si môžete zarobiť, respektíve podľa toho, ako budete vstupovať do obchodov. Takže žiadne signály, žiadne modré z neba, žiadne za chvíľku ste milionári, ale vzdelanie a makať na sebe, to je to, čo môžete dostať u nás.